Ahojte, vítam vás pri novom videu. Dnes sa nachádzame v opustenej nemocnici, aby som teda bola presnejšia v opustenom a nevyužívanom pavilóne, avšak vo veľmi funkčnom areáli. Celý areál je vlastne plne využívaný ako klasická nemocnica, takže ak by ste sa sem aj náhodou chystali na výlet, rozhodne si dávajte pozor, pretože sa to tu hemží ľuďmi, či už teda personálom alebo pacientami, poprípade návštevami v čase návštevných hodín. A takisto prístup sem je celkom obťažný, takže minimálne buďte opatrní a dávajte si pozor, ak by ste sa sem chceli prísť pozrieť. Poďme teda rovno na video. Prajem vám zatiaľ príjemné sledovanie a verím, že sa vám video bude páčiť, aj napriek tomu, že teda z môjho pohľadu je to veľmi smutné. Ako vidíme vlastne sami na snímkach, tak nemocnica je tak trošku z časti vyprataná. V podstate zostali tu nejaké kusy nábytku, konkrétnejšie nejaké postele, skrine, stoly a tak ďalej. Čo som bola prekvapená je, že okná sú viac menej ešte v celku, ale sami môžete vidieť ten stav, že bohužiaľ proste ten zub času sa tu podpísal už teda celkom poriadne. Viac menej omietka opadáva, takisto sú niekde vypadané kachličky, nejaké to okno je predsa už rozbité, ale dokonca sa rozpadáva aj stena, stropy, podlaha a tak ďalej. Ak sa sem náhodou aj vyberiete, určite si dávajte pozor, kam stúpate a všeobecne dbajte na svoju bezpečnosť. Popravde, keď sme sem prišli, tak musím uznať, že to bol veľmi smutný pohľad. A viac menej aj stále je, pretože popravde nerozumiem tomu, ako nejakí ľudia, teraz myslím teda tých konkrétnych, ktorých sa to týka, dokážu v časoch, ako je momentálne súčasnosť, nechať chátrať proste nejaké pavilóny a nemocnice všeobecne, pretože nemocnice tu vždy boli, budú, pretože však sú predsa potrebné pre zdravie ľudí. A hlavne zažili sme už kopec aj ako Slovensko, aj proste všeobecne v histórii. Nedávno tu boli vlastne pandémie a kadečo. A osobne si myslím, že naozaj nechať chátrať niečo, čo mohlo slúžiť pre ľudí, je veľmi zlý krok a hlavne veľmi smutný pohľad. Samozrejme, ako môžeme vidieť na snímkach, tak tento pavilón chatra už teda dosť dlho, čo je celkom cítiť z toho, čo vidíme na obrazovke. Bohužiaľ aj to zariadenie, ktoré tu bolo kedysi a keď fungovalo, tak nebolo najmodernejšie. Samozrejme bola to štátna nemocnica, štátne zariadenie a tým pádom myslím si, že plnilo teda účel toho poskytovania zdravotnej starostlivosti. Samozrejme myslím si, že môžeme vidieť to, že viac menej tá nemocnica bola podobná ako všetky ostatné takéto štátne zariadenia. Vzhľadom na to, keď porovnáme nejakých gigantov ako je Penta Hospital alebo Procare, tak ten rozdiel je celkom citeľný. Ale aj tak si myslím, že to nemali nechať až do takéhoto stavu zájsť. Myslím si, že sa dala pekne zrekonštruovať a myslím si, že mohla ešte slúžiť či už na nejaké také základné ambulancie, základnú starostlivosť, urgent alebo niečo podobné. Jedna z ďalších vecí, ktoré mne osobne vždy napadnú, keď chodíme na takéto miesta a vidíme v nich nejaký nábytok, poprípade nejaké predmety, ako chvíľu vidíte krabicu plnú šálok, taniere a tak ďalej, tak mne osobne vždy napadne, či náhodou, keď človek vedel, že tento pavilón opustí, mohol ho vypratať a tieto veci sa mohli proste nejako použiť za účelom vyššieho dobra. Pretože aj v našej krajine sú ľudia, ktorí trpia núdzou o takéto základné veci a osobne si myslím, že by im pomohli. Samozrejme, myslím si, že všetci chápeme, že nie je to nejaký luxus teraz, ale na druhej strane tieto veci použiteľné kvázi sú a samozrejme možno nie sú nejaké esteticky najvhodnejšie, ale takto tu iba chátrajú, opustené a viac menej skôr či neskôr ich niekto príde zničiť alebo skončia na skladke, na nejakom smetisku a tak ďalej a takto by mohli aspoň trošku možno niekomu pomôcť. Ako už sami vidíte na snímkach, tak v tejto podzemnej časti pavilón disponoval aj krytom civilnej obrany, samozrejme pre personál, možno aj nejakých pacientov, ľudí zvonku a tak ďalej. A bol celkom rozsiahlý, môžeme vidieť niekoľko miestností, samozrejme niektoré sú zapratané nábytkom, ale nachádzajú sa tu aj nejaké zdravotnícke objekty, v podstate ich o chvíľu uvidíme na snímkach. Nesmie chýbať bordel, kde už sa tu teda kto prehrabával. Takisto sa tu nájdú rôzne veci, samozrejme už sú dnes teda nepoužiteľné,
ale sú to rôzne indikátory na sarín, na rôzne bojové látky, takisto vidíme pásky, nejaké obleky, gumy, helmy a tak ďalej. V podstate pri stále takýchto veciach, keď vidím, tak mám takú otázku, že či my vlastne vôbec máme niečo takéto funkčné pre nás v prípade nejakého vojnového konfliktu v súčasnosti, či sa máme kde skrýť, ako to tu vyzerá, pretože zatiaľ aj na kanáli sami vidíte, že tie kryty civilnej obrany sú bohužiaľ v dezolátnom stave a viac menej totálne nevyužiteľné. Ešte stále tu ostali vlastne takéto regály, bohužiaľ už teda prázdne, takéto debny, v nich boli väčšinou plynové masky, filtre do nich a takéto rôzne medicínske zariadenia a objekty. Samozrejme všade je tu prach, takže odporúčam asi rúško, keby ste sa sem chceli pohybovať, a samozrejme keď nájdete nejaké chemikálie a podobné záležitosti, určite sa ich nedotýkajte holými rukami, pretože za prvé nikdy neviete, čo presne to je, na čo to slúžilo, a za druhé má už to nejakú tú dobu za sebou. Tým, že je to vlastne kryt pod nemocničným pavilónom, tak myslím si, že nesmeli chýbať takéto zdravotnícke veci, ako sú obväzy, rôzne náplaste, takisto tu boli helmy, rôzne obleky, plášte a tak ďalej. Takisto tu boli tašky pre v podstate zdravotníkov a nejaké ešte veci pre nich. Ďalej tu boli aj chemikálie, takže rozhodne sa ich nedotýkajte holými rukami. To hovorím len pre každý prípad, lebo ľudia sú niekedy zbrkli a nikdy neviete, čo sa v tom nachádza, aký to má účinok teda pre telo alebo pre kožu. Takisto sa tu našli ešte rôzne lekárske záznamy, nejaké filtre, ešte takéto staré papiere, ale nejaké tablety v podstate na takisto obálky na popáleniny. Našli sa to aj také kvázi ženské vložky, ktoré v princípe boli len také obalené vatové tamponiky, ale myslím si, že aj to bolo také celkom zaujímavé a provizorne samozrejme v prípade bombardovania alebo niečoho, tak všetko sa samozrejme hodí. Tu môžete vidieť, že sa ľudia už prehrabovali, pretože to tu všade takto v podstate porozhadzované, ale za mňa to bolo celkom zaujímavé, že sa to tu stále nachádzalo. Musím sa priznať, že tento pavilón bol relatívne rozsiahlý, mal vlastne niekoľko poschodí, ale takisto uznávam, že vlastne mnohé miestnosti som netočila, respektíve som vám ich nedala sem do videa, pretože ako vidíte aj na snímkach, tak niektoré sú kompletne vypratané, v podstate okrem okna a radiátora, po prípade dverí v nich absolútne nič nie je, takže som nejako nevidela zmysel vám to sem dávať, pretože hovorím, jednak to nie je nič zaujímavé, jednak by video bolo zbytočne dlhé, takže aspoň takto by ste mali predstavu, že boli také dlhé chodby, a teda na nich boli miestnosti, dalo sa ísť teda aj na poschodie, aj do podzemia a tak ďalej. Ale hovorím, v mnohých tých miestnostiach nič kvázi nebolo, takže nestáli viac menej za reč. Nachádzame sa vlastne ešte v podkroví. Ja osobne oceňujem tieto trámy, vyzerajú byť veľmi dobré a zachovalé. V podstate okrem toho tu teda nič extra nie je, skôr to slúžilo ako nejaká technická miestnosť, aby sa tu dalo teda rýchlo dostať. Je tu vlastne elektroinštalácia, rozvodná skriňa, nejaké poistky a takéto záležitosti technického charakteru s rôznymi strojmi a tak ďalej, takže okrem toho tu teda toho veľa nie je a skôr to slúži ako také skladisko momentálne. Video sa nám teda pomaličky chýli ku koncu, na záver tradične fotogaléria. Verím, že sa vám páčilo, aj keď teda za mňa bolo nesmierne smutné sladom na to, že objekt bol vlastne pavilón bývalej nemocnice a myslím si, že takéto v podstate zdravotnícke zariadenia by mali slúžiť v každej dobe, v každom čase a mali by byť hlavne udržiavané. Čo mne osobne ľúto je, že sú u nás v podstate súkromné nejaké firmy typu Penta Hospital, Sproker a tak ďalej, ktoré dokážu si udržať tú laťku, dokážu proste poskytnúť modernú starostlivosť a potom sú tu takéto zariadenia, ktoré sú nechané na pospas osudu a iba uvidíme, čo z nich bude. Rekonštrukcia sa nejako neplánuje, nič o nej neviem, ani to tu nejako nenasvedčovalo, takže už len uvidíme, čo z toho nakoniec bude a dopadne.
Verím, že sa vám video páčilo, ak áno, určite ma nezabudnite podporiť formou lajku, komentára, zdieľania alebo odberu. Ak máte tip na nejakú lokalitu, do ktorej by sme sa mali ísť pozrieť, určite mi neváhajte napísať súkromnú správu na Instagram. Ja vám teda ešte raz ďakujem za sledovanie a prajem vám pekný deň. Ahojte!